Keď začnú týkať biologické hodiny, budem už sa nakrmiť nový šanov rodiny. Z lásky sa nenájma peňaženka sucha, láska ide cečou, do kasy budem kuchár. Sleduj soko, kuchár zarobí koko, keď budem robiť toto, ale čo toto? Neviem kedy, neviem ako, viem, že raz to vyjde. Raz to príde, kde tu, či si svoj sobou, ako ostať za vodou. Hľadám jeden závodov, ako sú na peniaze, yeah. Keď raz budem bohatý, keď sa mi to podarí, zatiaľ neviem, ako to spravím, ale raz to vyjde. Môžem prehovoriť skratku, aby v tom veľkom zadku prepačovala na Slovensko zakázanú látku. Môžem pracovať, parazitovať, čestovať, repovať bez slova. Si z ďalších možností. Yeah. A keď tu so škrupom výrobí prvú varku, alebo keď celý pekne skanku, keď ma budú hrať priťadené na flanku, až potom si kúpim redasku hudbu, jak pásy stanku. Budem ho zajstný podľať žiadne celú zviera, čo sa kačáva, necháva si vydať do haliera. Za 50 litrov álovačku diera, ako by ja som mal, že sú zbierač. Vieš ty, čo to znamená? Nemá ľudí robiť ramená. Dobre, čo ma znamená? Že si skočil, odjebané šemená. More ty, vieš ty, čo to znamená? Nemá ľudí robiť ramená. Dobre, čo ma znamená? Že si skočil, odjebané šemená. Wake up, take a check, yeah, yeah,